Wow, super výhľad. Ja osobne som z tohto domu absolútne šokovaný. Koľko má metrov, čo všetko tu je, všetko je na mieru. Je to absolútna, totálna bomba. A skúste si tipnúť, aká je cena tejto nehnuteľnosti. Budem čakať vaše odpovede dole do komentárov. Napriek tomu, že sme v púšti, tak Damak dáva do svojich projektov 30% zelene.